Pekný deň s rozjazdou pre hviezdy. Celý tento týždeň vám s radosťou predstavujeme novú hudobnú skupinu u nás v rodine televízie Senzi, a síce hudobnú skupinu Ontario z Topolčian. Táto hudobná skupina vznikla v roku 2010 a aktuálne má 4 svojich členov. Venuje sa prevažne československej country muzike, ale okrem prevzatých pesničiek majú na svojom konte aj niekoľko vlastných skladieb. No a práve k jednej z týchto vlastných pesničiek vznikol aj veľmi vtipný videoklip, ktorý vám chceme tento týždeň v našich rozjazdoch pre hviezdy ponúknuť. Ide o pesničku Evelyn, za ktorú inak od soboty budete mať možnosť hlasovať aj vo vašej obľúbenej Senzi paráde. Takže tento týždeň v našich rozjazdoch pre hviezdy hudobná skupina Ontario z Topolčian a pesnička Evelyn. Tak nech sa vám páči. Kráčam si tak po vale vedľa rieky Nitry. Rozbitý som po fláme, fajčím ľahké Petri. Zrazu vidím krásne dievča pred sebou, ako beží priamo ku mne s úsmevom. Tvárim sa, že venčím sa, tak som začal pískať. Bol som celý bez seba, keď som ju videl zblízka. V tom sa mi hneď celé telo zachvelo, a tak som ju oslovil nesmelo. Evelyn, ty si dievča mojich tajných snov. Evelyn, aj do Solčan by som šiel za tebou. Evelyn, poď so mnou na jedno chladené. Evelyn, spoločne si zatancujeme. Evelyn sa len usmiala, kývla hlavou áno. Večer sme šli na disko, prišli sme až ráno. Bola to tá najkrajšia noc v živote, hádzali sme spolu šipky pri plote. Evelyn, ty si dievča mojich tajných snov. Aj do Solčan by som šiel za tebou. Evelyn, poď so mnou na jedno chladené. Evelyn, spoločne si zatancujeme. Solčan by som šiel za tebou. Evelyn, poď so mnou na jedno chladené. Evelyn, spoločne si zatancujeme. Evelyn, ty si dievča mojich tajných snov. Evelyn, aj do Solčan by som šiel za tebou. Evelyn, poď so mnou na jedno chladené. Evelyn, spoločne si zatancujeme. Tak to bola hudobná skupina Ontario a veselá pesnička Evelyn. Pokiaľ sa vám táto skladba páčila, tak nezabudnite, že od soboty za ňu môžete hlasovať aj vo vašej obľúbenej Senzi paráde s Andreou Fischer. No a teraz niekoľko noviniek. Senzi parádu môžete sledovať každú sobotu od 10. hodiny alebo nedeľu od 16. hodiny v televízii Senzi, ale tento týždeň sme si pre vás pripravili nové vysielacie štúdie, z ktorého pre vás Senzi parádu budeme každý týždeň vysielať. A to nie je všetko. V Senzi
Medziparáde sa vám prihlásime aj s novou modernou grafikou. Máte sa na čo tešiť a ja dúfam, že sa vám táto nová grafika Senziparády bude páčiť. Pre tých z vás, ktorí by ste náhodou Senziparádu nestihli sledovať cez víkend, tak máme tiež jednu novinku. Reprízu Senziparády vysielame vždy nasledujúcu stredu, a to popoludní od 13. hodiny. No a na záver tu mám pre vás ešte jednu výzvu, teda pre tých z vás, ktorí spievate veľmi dobre, či už slovenské alebo svetové šlágre, dychovky a ľudovky. Pokiaľ máte hotový videoklip, dajte nám o sebe vedieť, pošlite nám ten váš videoklip. A keď náhodou videoklip nemáte, tak sa nám ozvite takisto a skúsime vám s tým nejako pomôcť. Naša adresa je klipy@senzi.sk. Budeme sa aj na vás tešiť a budeme sa tešiť aj na to, že aj vy sa môžete takto stať súčasťou našej Senzi rodiny.